Čaute všetci, vítam vás z tohto videa. Ja som Adam a mám 17 rokov a momentálne je štvrtok, streda, 15.10.2025, 20.02 a robím momentálne pre vás video, pre seba video, aby som vedel vlastne ako som na tom bol a tak, takže kto ma nepoznáte, tak toto je vlastne aký môj denník, ktorý si robím na YouTube, takže dúfam, že sa vám to bude páčiť. Nezabudnite dať like a follow. A prečo mi to nejde? Sekundu, ok. Takže, máme tu na dneska market, ok. Dneska sa mi podarili, mám pocit, 2 trady. Potrebujem sa v tom zlepšiť samozrejme určite. Ale dneska 2 trady, takže tu na... Začneme pri tom, že sme mali sme, mám pocit, uptrend. Mali sme uptrend. A tak som si všimol, že tu na boom, liquidity sweep. Hovorím, OK, tak dobre, tak teda dobre, tu som niekde bol vtedy. Tu niekde som ja vlastne, ako sa na ten trade pozeral. A hovorím, OK, tu je liquidity sweep, dobre. A tu na... Pozerám, OK, tu je break of structure. A... Následne na to som zadal trade. Ako môžete vidieť tu na... Zadal som trade. Tento stop loss je taký akože... Jaj, adblock. No, tento stop loss som si mohol dať viacej, ale mám tam potom dobré risk reward ratio, takže to je celkom fajn. Každopádne, ako môžete vidieť, už sme za 3/4 tradeom a mohlo by to už vytnúť, akože, ale 8,86 risk to reward je fajne, to je super. Potom mám pocit, niekde tu som robil trade, to bol fakt, že rýchly. Takže takto, a ako môžete vidieť, tu na... Je to fakt malý, lebo som to len v 1 minútke, mám pocit. Takže, jo, tu na... Zase môžete vidieť, že... Tu na sa mi stala vec, ktorú som mohol akože ovplyvniť lepšie, alebo lepšie to takým spôsobom spraviť, keďže fakt vidíte, že ten stop loss mi to hitlo fakt, že takto. A potom mi to hitlo take profit, no. Ale zase ako nevadí, moja chyba, hej, mohol som si to dať aj takto vyššie a už by som mal proste take profit, ale nie, mám to takto, takže nevadí. Každopádne toto bolo tako ráno o 7 cca, mám pocit. Či sprostosť? Neviem, proste bolo to dneska v škole. Tu nám môžete vidieť liquidity sweep. Somarina. Neviem, tu som robil úplnú somarinu, pretože tu na keby je liquidity sweep, tak by to malo ísť hore. Takže toto je veľká sprostosť. Každopádne tak, no. A tu nám môžete vidieť break of structure a tu je fair value gap, ktorý sa vlastne ťukol a potom to šlo dole. Každopádne fakt ten stop loss o taký výk maličký, takže to je ako smola pre mňa, každopádne mohol som stať vyššie. A neviem ani, čo som tu vlastne spravil, prečo vlastne mám tu na dole likviditu označenú a nie napríklad tu na, kde to bolo vlastne, dá sa povedať, skoro to isté. S tým, že vlastne tu na niekde by sa dal zadať trade potom na toto, na tento pád, ale OK. Takže neviem, čo som tu vlastne ani robil. Mám pocit, že... Ešte je možné, že som to urobil tak, že som si označil najskôr toto ako liquidity sweep, vrajím potom OK. Lebo ja som to robil na mobile, no to je trocha to. Každopádne, tu nám môžete vidieť vlastne liquidity sweep, ktorý není platný. Potom som tu naznačil asi druhý. Toto prešlo, fair value gap, ťuklo to a boom. Order. Skoro sme to, no. Mohlo to tam byť, nevadí. Neviem, či som tu dával ešte iný trade. A mám tu ešte iný.
OK, toto je trade zo včera. Či nie? Toto... Neviem, čo to je za trade. Wednesday. Takže to je z dneska. 15. No jasne, to je dneska. OK, takže tento trade máme dneskajší. Toto bol ten z najkrajších tradeov asi dneska, by som povedal. Akože risk to reward ratio slabšie, ale je. Takže tu nám môžete vidieť. Liquidity sweep. Tu na, hej. Teda zase, toto je zase nevalidné, OK, to zmažem rovno. Pretože robil som to zase na mobile, bolo to fakt super. A veľmi dobre sa to robí na mobile, musím povedať. Takže, zase toto máme. Tu máme vlastne zase liquidity sweep, ťuk. A tu pozeráme na break of structure, každopádne tu máme fair value gap. A ktorý som vlastne vyplnil, tu na ťuk. No a break of structure máme tu na, ako je táto čierna čiara, ktorá je tu na, ako môžete vidieť. Vidíte tu na. A tak, takže zase toto v pohode trade, ako taký jeden z mojich lepších teda. A ako vidíte tu na, už to chcelo ísť, ale boom. Ja som akorát otvoril graf vtedy, keď tá price action bola tu na. A ako môžete vidieť tu na, tak to išlo tak. Top. Takže tam mi to hitlo a potom to hneď padlo, ako môžete vidieť, takže funguje to, dáva to zmysel, takže tu môžete vidieť tento trade absolútne, že goated. Každopádne neviem, či som bral viacej tradeov, asi nie. Tu ešte čo mám, ale to sú asi staré trady. Tak tento masívny drop je extrémny, no. 13. To je extrémne. A to by sa možno tiež dačo dalo nájsť, akože verím tomu, že by sa tu dalo niečo také nájsť. A keď sa možno na to pozrieme bližšie, možno poviem takú sprostosť, samozrejme. Ja by som to vyznačil asi takto. Kde mám zase nástroje? Joj. Ja zase nemám nástroje a neviem z akého dôvodu. Vôbec sa mi to nepáči, každopádne tu na. Boom, liquidity sweep. Neviem, sa to dotklo tu na, hej, proste dajme tomu asi, že hej. Keď nie, tak tu sa to raz dotklo už, dobre. Takže takto. Tu na. Máme break of structure. Ako vidíte, tu na, odtiaľto, boom, boom, tu to pretne. A ide to dole. Ale že hrozne dole. OK, takže takto, toto je akože celkom masívne. Počkajte, skús meter. Joj. Uh, 133 sviečok, takže 133 minút a 0,69%. To neviem koľko je zase, lebo som si to zase vypočítal ako jak cár. Takže dáme si sem, jak sa to volá. Toto si dáme napríklad. Dám to takto, ja viem, že to je sprostosť, ja chápem tomu. Každopádne aj tak neviem, aký by som mal risk reward money. Joj. No ja som to robil ako čistý. Nebudem sa k tomu ani vyjadrovať. Vôbec. Dobre, takže break of structure sme mali niekde tu na. Dali by sme to troška nad tú likviditu. A pozerali by sme tu na takú likviditu, čo je tu na ľavo. Takže tu by sme mali koľko? Na úplnom rohu kraju. Potom ešte by sme mohli ešte nižšie. Tu na až sem. A to by sme mali 8,9. To znamená skoro 9. Keď to troška zmenším, tak máme 9. Bum. Jaj. Koľko veľa. Jaj. No, nič. Každopádne to by sme mali 10, vidíte, takže to by bol masívny
sklon. Move proste. Takže takto to sú momentálne moje trady, čo som robil. Neviem či dneska, včera proste. Tu ja som ešte skúšal mikrotrade, ale to bol fakt, že mikro, ako môžete vidieť, ale ako risk to reward 1, či koľko. 1, takže zase taký trade risknete 10, máte 10, takže je to fajn celkom asi, by som povedal. No takom, fakt to bol 1 minútový time frame plus fakt maličký move. Toto tiež, ale tak to bolo aspoň 2 risk to reward. OK, takže ako vidíte, niektoré trady vyšli, niektoré nie, bohužiaľ kvôli tight stop lossom. Som si toho vedomý, budem na to dbať a dúfam, že sa mi to nebude diať tak často, samozrejme. Takže tak, neviem, jak toto video pomenujem, či ja neviem, komu tradujem v 17 rokoch, pretože to ako ľudí celkom zaujíma. Čím menej rokov máte, tak tým je to lepšie pre ten názov. Jo, takže ak som tam dal taký clickbait názov, tak sa vám ospravedlňujem a dúfam, že ste mi to odpustili. Každopádne, dobré, vidíme sa u ďalšieho videa zajtra. Dúfam, zajtra. A tak, takže dajte odber, like a sledujte ma na Instagrame. Vidíme sa. Majte sa zatiaľ pekne. Čaute.